Krásny deň. Dnes vás chcem porozprávať niečo o zápaloch ucha. Nebudem rozoberať celkom všetky príčiny, ktoré k tomuto zápalu vedú, pretože ich je naozaj veľmi veľa. Ale porozprávam niečo, ako im predchádzať zápalom uška a keď už sa uško zapáli, ako to môžeme doma skúsiť poliečiť. Takže zápaly ušiek najčastejšie postihujú malé deti, a to kvôli tomu, že eustachová trubica, ktorá spája nosohltán s uškom, je krátka, ešte nie je dobre vyvinutá, veľmi ľahko sa zapcha. A teda, keď dieťa dostane nádchu, spravia sa mu sopliky, husté, ktoré ťažko odchádzajú, tak tá eustachová trubica sa veľmi ľahko upchá a vytvorí sa hnis a zapáli sa uško. Preto je dôležité pri nádche stále intenzívne čistiť nos, nie 2-3 krát za deň, stále. Koľkokrát je ten nos plný, toľkokrát je potrebné odsať soplík alebo vyfúkať, keď je to už dieťa, ktoré dokáže fúkať. Najlepší spôsob je najprv ten hlien zriediť, a to buď s morskou soľou, alebo teda s roztokom morskej soli, alebo s vincentkou, kvapkami alebo sprejom. Nastriekame do toho nožteka, necháme to chvíľku postať, aby sa aj sliznice stiahli, aby odpuchli, aby sa tie hlieny nariedili a potom odsajeme. Kedy sa používali odsávačky, ktoré boli také tenké trubičky, ktoré sa vopchali do nožteka, a tak sa odsávalo. Tie však dráždili sliznice k ďalšej produkcii hlienu, navyše škriabali tú sliznicu nožteka a preto to nebol najideálnejší spôsob. Ale dnes už máme odsávačky, ktoré vlastne len priložíme k tej nosnej dierke, odsajeme ten soplík buď s ústami alebo s vysavačom, ale jednoducho veľmi efektívne vieme vyčistiť ten nožtek. Pokiaľ je ten hlien taký hustý, že ho nevieme rozriediť s týmito slanými roztokmi, čo je vincentka alebo morská soľ, tak vždy je lepšie použiť kvapky do nosa, keď je komerčné, ako skončiť na antibiotikách. Takže keď jednoducho ten sopel nevieme iným spôsobom dostať von, tak použijeme kvapky do nosa, ktoré to jednoducho stiahnu tú sliznicu, rozriedia hlien a dostaneme tie sopliky von. Veľmi dobrým spôsobom aj ako predchádzať tomuto zapchávaniu eustachovej trubice a hromadeniu hlienov a podobne je inhalovanie slanej vody. Môžeme si pripraviť aj doma fyziologický roztok do prevarenej vody. Do deci prevarenej vody dáme 0,9 gramu, alebo keď dáme aj 1 gram, nič zásadné sa nestane, gram soli. Rozriedime to a túto vodu používame do inhalátora. Je to vlastne fyziologický roztok. A inhalovaním, vdychovaním tej slanej vody znižuje sa opuch slizníc, riedia sa hlieny, ale riedia sa hlieny hlboko, až z priedušiek, až z pľúc. Takže keď trpievate aj na iné ochorenia dýchacích ciest, ten inhalátor je veľmi dobrá investícia. Nepotrebujete najdrahší, naozaj stačí z nejakej veľkej siete obchodov inhalátor, pretože tú službu spraví. Bude postupne púšťať paru slanej vody, ktorá vám pomôže rozrieďovať hlieny a týmto predchádzať vážnejším stavom. Dobre je to aj pri dlhotrvajúcich kašloch takýmto spôsobom riediť a dostávať von hlieny. Ďalším spôsobom, ako môžeme dostať zápal ucha, je prievan. Ofúkne nás a ten nerv, ktorý je v ušku, je veľmi citlivý. Bolesť, ktorú môžeme mať či už pri hnisavom zápale z nádchy, či už pri prievane alebo pri inom druhu zápale, tá bolesť je veľmi intenzívna. Ja som mala zapálené ucho kdesi pred 30 rokmi a ja si to dodnes pamätám, že naozaj to bola príšerná bolesť a preto nebudeme seba ani deti mučiť touto bolesťou a budeme robiť všetko preto, aby sme tomu predchádzali. Pokiaľ ste vy, vaše dieťa, citliví na prievan, treba nosiť čapice. Keď vás ofúkne
Nahrievame nejakým výhrevným vankúšikom to miesto. Dobre je, keď tam aj kvapnete kvapku levandulového oleja, čistej natur kvalite, a tým zvýšime ten terapeutický účinok. Ďalšou príčinou, ktorá môže viesť k zápalu ucha, je voda v uchu. Keď nám tam zostane po kúpaní, po plávaní voda, tak môžu sa začať v nej množiť kvasinky, baktérie. Proste to ucho je plné mikrobiomu, to ucho nie je sterilné, tam stále žije, tam je stále nejaký život. Takže keď tam zostane voda, tak veľmi ľahko tam vznikne aj takýto zápal z vonkajšej strany toho ucha. Preto je dobre, pokiaľ cítite, že vám tam tá voda ostala, že ju neviete dostať von, tak zrolujeme si buď toaletný papier alebo nejakú jemnúčku servitku do takého špicu. Opatrne, tak aby sme sa nepichli. Opatrne, pomaličky to tam vložíme a necháme tú servitku, aby vysala tú vodu von. Je to veľmi efektívne a naozaj pokiaľ na toto trpievate, že po kúpaní v bazéne vás bolievajú uši, tak vždy to spravte preventívne, vždy si vysajte tú vodu takto z ucha. A ďalšou príčinou môže byť angína. Toto bol náš prípad. Trojročná dcerka nemala vôbec nádchu, ale mala angínu, veľké zahnisané mandle. Už 3 dní bola na antibiotikách, keď sa mi v noci zobudila, že ma bolí uško. Takže, čo som spravila, teraz vám poviem túto našu terapiu. Najvyššie antibiotika, ktoré brala, boli aj na zápaly uši a napriek tomu sa nám to ucho zapálilo. Pretože tie uzliny a ten lymfatický systém je samozrejme poprepájaný v celom tele. A mandle sú súčasťou lymfatického systému. Takže ponatierala som jej s rozriedeným tea tree olejom okolo uška, aj som kraj ušnej dierky povytierala. Tea tree olej je... proste to musíte mať v lekárničke. Samozrejme, opakujem, v natur kvalite. Zabera proti baktériám, vírusom, kvasinkám, je šetrný, používa sa aj pri maličkých detičkách, takže ponatierala som jej s tým okolo uška. No a o polnoci som sa prešla po dedine a hľadala som skalnú ružu. Je to ľudový, ale veľmi, veľmi efektívny liek a z mojich osobných skúseností je to aj rýchlejšia a lepšia voľba ako komerčne kupované kvapky do uší, aj tie, ktoré sa už používajú, antibiotické kvapky priamo predpísané od lekára. Jednoducho lepšie a rýchlejšie nám zabrala šťava zo skalnej ruže, takže zobrala som si skalnú ružu, vytiahla som odtiaľ lupienok a jednu kvapku som kvapla priamo do uška. Do jedného, za chvíľku do druhého. Po pol hodine sa bolesť natoľko zmiernila, že dieťa mohlo zaspať. Na druhý deň som pokračovala 3-krát denne, som jej kvapla kvapku do uška a toto som robila 3 dni, lebo už ten druhý deň to uško prestalo do večera celkom bolieť, ale aby sme doliečili ten zápal, tak ešte 2 dní pokračujeme. Keď používame babské lieky, tak predovšetkým. Pretože to funguje na iných princípoch ako chemické lieky. Skalná ruža sa po latinsky povie aj sempervivum, večne živý. Je to nádherná trvalka, ktorá vám bude rásť všade, kde ju pichnete, tam vám bude žiť. A je to naozaj veľmi, veľmi účinný liek na zápaly ušiek. Keď nimi trpíte, tak treba ju mať doma. No a veľké upozornenie. Zápaly ušiek sa doma snažíme liečiť u ľudí, ktorí s vami dokážu komunikovať. Takže pokiaľ máte podozrenie, že vaše bábätko má zápal uška, choďte s ním určite k lekárovi, pretože neliečený zápal uška sa môže končiť veľmi fatálne, veľmi škaredými následkami. Môže dôjsť k hluchote, môže dôjsť, keď ideme v tých najčernejších scenároch, môže sa zapáliť z neho mozog. Takže nie je to niečo, čo by sme mali podceňovať, ale zároveň, pokiaľ to včas začneme liečiť doma, u ľudí, ktorí vám vedia povedať, či sa to lepšie alebo sa to horší, tak môžeme predísť antibiotickej liečbe a teda nám sa to podarilo už nespočetne veľakrát. Takže
vyskúšajte toto, ale naozaj až u detí, ktoré s vami vedia komunikovať, ktoré vám vedia povedať, že je to lepšie alebo horšie. Pokiaľ je horúčka a dieťa vám nevie povedať, že čo ho boli, ako ho boli, choďte k lekárovi. Ak chcete viacej informácií, napíšte mi na Bylinková mama alebo sa pridajte do mojej skupinky Liečím deti prírodou.